V nasledujúcich minútach vám prostredníctvom rýchlych správ prinášame stručné informácie o dianí v meste. Biela pastelka je verejná zbierka na podporu ľudí so zrakovým postihnutím organizovaná Úniou nevidiacich a slabozrakých Slovenska už od roku 2002. Výnos verejnej zbierky bude použitý na podporu aktivít, ktoré zrakovo postihnutým ľuďom pomáhajú začleniť sa do bežného života, ale aj na špeciálne rehabilitačné programy zamerané na výcvik samostatnej chôdze s bielou palicou, kurzy brajlového písma, práce s rôznymi kompenzačnými pomôckami, sebaobsluhy a podobne. V roku 2016 verejná zbierka začala 15. júna a bude trvať až do 31. decembra. Počas tohto obdobia môžete prispieť na účet verejnej zbierky zaslaním SMS-ky v hodnote 2 eurá alebo online cez www.bielapastelka.sk. Tradičné dvojčlenné týmy, ktoré budú za dobrovoľný príspevok ponúkať spinky v tvare bielej pastelky, môžete v Žiari nad Hronom stretnúť 23. a 24. septembra. Mesto Žiar nad Hronom v spolupráci so spoločnosťou Technické služby Žiar nad Hronom AS pripravujú dni jesennej čistoty, a to od pondelka 26. do piatku 30. septembra v čase od 10. do 18. hodiny. Veľkokapacitné kontajnery budú počas 5 dní rozmiestnené podľa stanoveného harmonogramu na základe predchádzajúcich skúseností. O presnom rozmiestnení kontajnerov vás budeme včas informovať prostredníctvom našej webovej stránky. V prípade akýchkoľvek otázok sa môžete obrátiť telefonicky na odbor odpadového hospodárstva Mestského úradu číslo telefónu 045 678 7124. Mesto Žiar nad Hronom zverejnilo na úradnej tabuli mesta na ulici Štefana Mojzesa, ako aj na svojej internetovej stránke, návrhy všeobecno záväzných nariadení. A to návrh všeobecno záväzného nariadenia o podmienkach držania psov na území mesta, návrh VZN, ktorým sa mení VZN číslo 3 z roku 2011, ktoré hovorí o zásadách hospodárenia a nakladania s majetkom mesta, a návrh VZN o používaní a ochrane symbolov mesta Žiar nad Hronom. Návrhy sú zverejnené od 12. septembra a podľa zákona musia visieť na úradnej tabuli 15 dní, počas ktorých môžete k jednotlivým návrhom VZN poslať na mestský úrad svoje pripomienky. Návrhy budú následne schvaľovať poslanci na svojom zasadnutí 29. septembra.